Dobrý deň. V tomto návode si povieme o snímaní vzdialenosti. Využijeme na to vysokofrekvenčný zvuk. Vysielač bude zvuk vysielať a príjimač bude príjmať jeho odraz. Budeme merať čas návratu a s využitím rýchlosti zvuku budeme počítať vzdialenosť. My na snímanie vzdialenosti využijeme súčiastku HC-SR04. Táto súčiastka má dva vstupy na napájanie a zem. Vysielač je pripojený na trigger a príjimač je pripojený na echo. V mojom prípade som na trigger pripojil druhý pin Arduina a na echo som pripojil tretí pin Arduina. Poďme teraz do MATLABu a ukážeme si, ako môžeme čítať vzdialenosť z tohto prostredia. Ako prvé musíme vytvoriť objekt pre spojenie s Arduinom. Keďže využívame ultrazvukový snímač, musíme využiť túto variantu. Arduinu musíme špecifikovať komport, typ dosky a že budeme potrebovať ultrazvukovú knižnicu. Spustíme si teda túto sekciu. Ďalej musíme využiť funkciu Ultrasonic pre vytvorenie objektu snímača. Tá potrebuje ako vstup objekt Arduina a na ktoré piny je pripojený echo a trigger. Poďme si spustiť aj túto sekciu. Máme teda vytvorený objekt snímača. Posunieme sa trošku nižšie. A samostatnú vzdialenosť prečítame pomocou funkcie read distance. V našom prípade to bude vzdialenosť snímača od steny. Poďme si túto sekciu tiež spustiť. Vzdialenosť je odmeraná v metroch, takže vidíme, že od steny sme vzdialení približne 19 cm. Poďme sa posunúť trošku bližšie k stene. A vidíme, že teraz sme vzdialení 13 cm. Môžeme to vyskúšať trošku ďalej. A teraz sme približne 32 cm. Vyskúšajme ešte Arduino natočiť na strop. Strop je vzdialený približne 1,7 metra. Vráťme sa naspäť a teraz sme 25 cm od steny. Ako posledné zrušíme spojenie s Arduinom. Poďme ešte do Simulinku a ukážeme si, ako môžeme merať vzdialenosť tu. Blok snímača sa nachádza v knižnici Simulink Support Package for Arduino Hardware v časti Sensors a keď sa posuniete nižšie, nájdete blok Ultrasonic Sensor. Ten si vložíme do modelu. Keď si ho otvoríme, musíme zvoliť počet signálnych pinov na 2. Trigger pin máme na 2. Echo pin máme na 3. A periódu vzorkovania máme teraz nastavenú na 0,1 sekundy. Aby sme dostali vzdialenosť v centimetroch, využil som blok násobenia s hodnotou 100. Hodnotu vzdialenosti môžeme obmedziť pomocou bloku saturácie. Môžeme tam nastaviť dolný a horný limit pre vzdialenosť. V mojom prípade som si povedal, že chcem mať dolný limit 3 cm
a horný limit 100 cm. Posledný blok Display nám vzdialenosť zobrazí. Prepnime sa do režimu Monitor and Tune a tento model si spustíme. Model nám už beží a môžeme znova hýbať s naším zariadením. Môžem ísť bližšie k stene. Ďalej od steny. A takisto môžem zamieriť na strop. Tu vidíme, že namiesto 1,7 metra už mám teraz iba 1 meter, čiže 100 cm. Model zastavím. Vyskúšali sme si teda meranie vzdialenosti. Model si uložte a tieto bloky môžete využiť pri vašich ďalších modeloch.